Dobre, takže čaute ľudia. Dneska to sme s mojím kamošom. Čaute ľudia. A ideme čo hrať? Ideme dneska hrať Skull, Boy, Run a Vaj. Ja som už... Čo deti? Presto štart. OK, a jaký si dal mód? Počúvaj, normál. Погнали уже! Normál, ok. Tak ja som si dal... Zás reklamy tu budú vyskakovať. To neznášam. Ok, ideme. Si v dome? Чтобы я и учил уроки. Это несовместимые вещи. Akurát je ukážka. Ukážka, jak ide domov. Nie. Ukážka, jak Andrej ukazuje máme žiacku. No to poznám. To som ukázal už veľakrát. A vieš, jak to hráva? Vieš, jak to hrať? No, hovor. Ty nevieš, jak to hrať? Však to je easy, jak neviem čo. No, počkaj, kamaráde. Tak ja si dám preskočiť. Do Dority. To čo bolo za reklamu? Да бей ты уже! Jakú? Kubo? No? Ja už hrám. Však ja. Ja mám trošku takú reklamu z nejakého obchodu tému. Poznám. Tam sú úplne Číňania. Normálne, tam bývajú. A z tému sú hrozné veci však. Čo? To z tému ani neobjednávajú ani veci. Toto sú všetko... A tu je nejaký typek, čo má nejaké veľké brucho. Ok, dobre. Nabíjačka! Dobre, to potrebujem. Kamaráde, vieš, kde som ja? Kde? Haló, kde si? Kamo, prepáč, ja sa učím. Nemá mamka nezbada do ričky. Ja to prehľadám. Ja to prehľadám u tatínka. Pekne. Všetko musím najprv zavrieť. Musím vyhodiť tú vázu. Umej, mama! Schytal som. A pohľadočku takú peknú. Kamo, ja idem spievať. Na tá... Idem! Na tá... Čau! Нужно срочно Idem где-нибудь dole. спрятаться. Zruž ma. Ok, čau. Dobre ľudia, ja som tu sám, takže kamoš išiel preč. OK. Tak teraz sa tu budem prehľadávať sám. Čo? Ale čo som spravil? Ľudia, videli ste, že by som niečo spravil? Ľudia, konečne mám normálny hlas, už ma nemusíte počúvať ako dieťa. Lebo vtedy som mal úplne iný hlas. В шкафу сидишь, да? Попался! Jak? Ok, ideme tancovať. Быстро 20 приседаний. Раз, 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 два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, 11, 12, 13, 15, Ľudia, mňa to nebaví. 17, 18, 19, 20. No, Смотри мне. poď pozerať, poďme už. Опять веди себя Však хорошо. utíka, aha. Aha, Slovensko. Prepočte, ale sú to samé reklamy. Neviem prečo, aspoň...
ideme potichu teraz. Ok. Máme baterku. Posvietime, zavrieme, zoberieme handríčku. Zavrieme maminku. Ešte zavrieme. Ideme pre bateručku pekne. To nebola baterka. Tu bola baterka. Tak zoberieme baterku. Otvoríme toto. Пойду гляну, кто там мне пишет. Yes! Som zlakol. Tatínko pekne ide. Hoď tu. Fú. Konečne počujete môj normálny hlas. Ja som to už hrával ale kamoš akože to nikdy nehrával, tak preto ho chytila maminka. On ma videl! А ну стоять! Попался! No tak super. Давай бегом вокруг дома. 3 круга, побежал. Ideme. Значит, будет по-плохому. Ideme pozadu. Бегать. Áno. Ale ja mám rád utekanie, lebo ľudia, ja hrávam hádzanú. Keby ste chceli vedieť, že aký šport hrávam, tak hrávam hádzanú. A ľudia, napíšte dole do komentárov, jak sa... Давай, быстрее! Ľudia, napíšte dole do komentárov, jak sa má volať pes. Napíšte dole do komentárov. Jaké mám dať meno psovi. Aké mám dať. Fú, mi to ukazuje, aby som si dal napovedu, ale nie. Ľudia, prosím, berte tú reklamu, čo som si dala na ten trezor. Že ste to nevideli. Последний круг. Posledný krúh. Ja som raz takto stal pred tatinom a on začal po mne utekať a ja som ho obháňal. Obháňal akože. Čo sa pred ním utekal. Ja neviem, že... Ľudia, napíšte dole do komentárov, že jak mám... že či mám ísť... Že jak mám utiec potom. V druhom videu. Že či strechou, alebo cez bránu, alebo proste Теперь быстро уроки учить. cez bránu, alebo cez horom. Či cez toto, cez strechu. Bo ja neviem, jak mám utekať, akože z toho domu. Ešte jedna. Skade ešte jednu mám zobrať. Zazvoníme pekne. Иду. Вперед! Дай! Dobre. Nech ma niečo pne. Prehľadne radšej sem. Zapnem počítač. A napíšem tatínkovi pekne. Dobre. A neviem password. To by malo byť. Toto bolo narodené... Toto fotka bola v 2010 a vtedy sme mali koľko rokov? 8. Takže sme narodení 2002. Takže Andrev 2002.
Čakajte chvíľu. Takže dobré ľudia, už som tu. Prepáčte, ale proste súrne veci. Ideme hrať metal. A to je ten papierik, no. 1987. Baterka. А ну иди сюда, Nie! Ты что, совсем тупой? Nie! A dostávame remeňom. No. Tak ideme to skúsiť ešte raz. Dobre, ideme ešte raz. Нужно найти способ, чтобы незаметно свалить из дома. Dobre. Roblox klub, alebo čo to je? No. Dobre. Ё-моё, тут понадобится специальное средство от жира. Одну минуту. Fú. Jedzíme všetko za to. A rýchlo utíkame. Aby nemala čím variť. A teraz počúvajte na ten krik. Baterka. Oh, yes! Baterka! Yes! Это шум из спальни? Нужно срочно где-нибудь спрятаться. Надеюсь, я ничего не забыл. Жрал все помидоры! Ľudia, teraz obidva idú na mňa. Ах ты, подлец! Куда делся? Я уж думал, мне крышка. Že ja už domov nekliška. To čo znamená? Čo? Jak o mne vedela? Метлу в руки и пошел, чтобы ни единой соринки не было. Nožky ti pekne umyjeme. Už ak máš špinavé nohy úplne. Fuj, ty jak sa toto umývaš? Čo keď pôjdem okolo domu? Čo stane? Ma vyhreší? To skúsim. Čo sa stane, že keď pôjdem okolo domu? Ты будешь учиться всю жизнь, мести дворы будешь. A to znamená, že budem čistiť záhradu, keď budem veľký. Počas tým toto. Čo neotačaš? Ešte aj toto. Ну хоть что-то у тебя получается. Давай бегом за учебник. Опять вот. Dobre. Dobre, je to tej koniec videa, tak čaute. Ešte, čakajte, ešte chvíľočku tu buďte. Nabíjačka. Jak sa darmo nabíjačka? Okay. Spray. Dobre, idem sa nakoniec chytiť a toto bude koniec videa.
Ešte sa idem pozrieť sem. Ja urobím taký prank. Вот я бы показал, как надо. Иду. A to budem pred tými dverami. Давай вперед из песни, да чтобы Dobre, пол máme блестел. podlahu, ešte sa necháme chytiť. Ešte raz sa necháme chytiť. Тщательнее, не халтурь. Молодец, иди к себе в комнату. Я еще зайду A špinavé проверить. nožičky zas. Все мимо. Dobre. Ja teraz sa nechám chytiť. Кто открыл дверь в ванную? Dobre, ja viem, že do Лена! toto, Давай, бегом на do помощь, tejto наш vane сын куда-то делся! sa máme schovávať, ale... Oni mi nehovorí, že si ma nevšimnú. Андрюшка! Andruška, no. Выходи. Moje meno. Дай только знать, где ты находишься. Oni ma akože nečapnú. Teraz čakajte. Dobre, teraz mňa čapne. Сколько можно повторять? Dobre, ľudia, tak čaute.